Takže dobré ráno všetkým, vyrážam na cestu, plný energie, čaká ma 28 km. Trošku je tu ešte tma, je to dané tým, že už som dosť ďaleko na západe, ale keď tu ešte nie je časový posun, slnko tu vychádza o čosi neskoršie, potom o čosi neskoršie zapadne, čo je fajn, môžem dlhšie šlapať, keď je vidno. Teraz som začal výstupom na takýto most v meste Estella. No a bude to ťažký deň, pretože 4 km odtiaľto ma čaká jedna veľká nástraha Fuente de Vino, teda fontána vína. Takže možno tam nájdem pravdu, keďže vo víne je pravda. Môžete si tam načapovať zadarmo toľko vína, koľko chcete. Takže mám pripravené 2 prázdne fľašky, ako keby som šlapal na Medokyš. A tých 28 km potom bude malina. Takže všetkých vás zdravím. Buďte fajn. A ja idem na to. Čus bus.